Normálne sa mi rozsiať čočky. Dobré ráno anyway. Tu každé ráno je neskutočná vlhkosť. Teraz som vyšla z izby a hovorím akorát Erikovi, že ma obarila tá vlhkosť, to teplo, keby som vošla babke do skleníka. Fakt, úplne, že for real. No cap, proste babke do skleníka. Však ste zarosení? Nie ste zarosení. Dobré ráno, ešte raz vás pozdravujem v tomto dni, v tomto novom videu. Akurát sme pred gymom a idem vám natočiť sľúbený tréning. Na Instagrame som sa vás pýtala, či chcete vidieť upper tréning, čiže vršok alebo spodok. Bolo to 50/50, tak som sa rozhodla spraviť kompromis a dneska si zacvičíme full body. Lenže je trošku zmena plánov. A to je tá, že moje bedro sa ozvalo trošku viac, ako som chcela a trošku viac, ako som predpokladala. Ten tréning nebude úplne 100% a bude to taký freestyle. Uvidím, čo mi moje bedro dovolí, aké cviky, akú záťaž, ale nemám pripravený plán. Teraz cvičím tak, že idem veľmi podľa pocitu. No, teraz. Dneska je prvý deň, kedy tak idem cvičiť. Ináč som doteraz mala akoby nejaký plán, ale o tom si povieme ďalej. Na začiatku dávam 20 minút bike, potom sa rozcvičím a idem na tréning, takže sa vidíme pri prvom cviku. Vždy, keď budete mať zlý deň, tak si spomeňte na toto, čo vám teraz ukážem. A to je moja fotka na membershipe v tomto gyme, prosím pekne. Proste jak väzeň, alebo vieš čo? Ako dôchodcovia na Facebooku. Mirror, mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no one's got. Tréning je teraz fakt, že improvizácia trošku. Ideme skúsiť, čo to dá. Zatiaľ to vyzerá, že kickbacky by mali byť v pohode skrz to bedro, ľavé bedro, čiže idem teraz akoby tú chorú nohu. Uvidíme. Zatiaľ to akoby vyzerá, že to bude pri tomto cviku dobre. Ja si fakt musím dávať mega pozor na to, aby som dala do dobrej polohy a dobrej pozície to bedro, lebo nakoľko som hypermobilná, tak ja dokážem ísť do takých rozsahov a už to bedro alebo tie moje klby dostať ten klb alebo proste tú pozíciu a polohu toho bedra a tej nohy. V takej pozícii, aby ma to nebolo veľa, nepreskakovalo to bedro. Ja si pri každom hip hinge cviku cítim brutálne, ako mi preskakujú tie bedra, akoby v tom klbe také klikanie a to nie je akoby úplne dobre. Nejdem to ani hrotiť s váhami. Poviem na rovinu, mám čo robiť. Nebudem hovoriť, že ma to neserie. Každého športovca bude zranenie srať. Je to stále uhol pohľadu a je to stále akoby záležitosť nejakého času, kým sa prenesiete cez to, teda aspoň nejakým sa cez to prenesiem nejako. Nikto, žiadny športovec si nechce pripustiť, že by bol nejako zranený a mal by seknúť nejakú prípravu. Nemyslím tým teraz, že súťažnú, ale kľudne off-season alebo hocičo prípravu na čokoľvek. Fakt to akoby berem ako súčasť proste cesty športovca a nevyhne sa tomu nikto. Skôr či neskôr môžeme robiť, čo chceme, učíme sa na vlastných chybách, robíme s tým, čo máme a it is what it is. Ideme ďalej, good morningy. Čo cítim, že by mohlo byť v podstate celkom fajn. Mali sme good kickback, ideme good mornings na tomto stroji, ten nemáme u nás v home gyme, takže využívam. Je to ináč strašne veľa strojov, hlavne na nohy a zadok, čo som ešte v živote nevidela, alebo som ich videla iba v zahraničných a amerických fitnesskách a bikinách a wellnesskách. Úplne mám také FOMO, aj keď sme sem prišli prvý deň, tak som bola úplne taká, že doriti, že ja potrebujem ísť všetko vyskúšať, lebo fakt je tu všetko. Zatiaľ to drží, je to fajn, s tým teda, že nejdem do úplného zlyhania. Snažím sa ísť blízko k tomu zlyhaniu s tým, že to bedro bude na mieste a nebudem ho akoby až tak cítiť. Keď robím s tou ľavou nohou nejaký hip hinge alebo hociaký cvik, tak ani moc to precítenie toho ľavého gluteusu není také ako na tej pravej strane, asi pochopiteľne. Takže good morning je ako druhý cvik. Takisto natiahnuť, dávať pozor na ten rozsah toho pohybu. Hypermobilný, čo pozeráte, tak viete, o čom hovorím, dávať pozor na to. Nie ísť do úplného vypnutia ani toho svalu, aby vám to potom neprebralo to bedro. Poďme na to.
mistake from the cage out of graveyard. Living like a movie, but the credits never roll. They gon' crop you out the frame if you ever lose control. Talk truth, they call it hate, but the fake love louder than an ache. Every scar got a sermon in it, every L got a learning in it. Idem teda prvú pracovnú, dáme iba dve nejaké a potom sa posunieme ďalej. Pôjdem nejaký predkop, skúsiť, ten by nemal byť problém a zakopávanie. Budeme koľko stihneme, ale krátko, intenzívne. To mi aktuálne mega sedí. Keď som už strašne dlho v tom gyme, už mi vypína aj mentálny fokus na celý ten tréning. Tu vám skúsim aspoň skrátka ukázať tie všetky možné varianty na glúc. Toto je tento stroj ináč. Vôbec neviem, na čo je. Musím to zistiť. Už sa na neho pozerám druhý týždeň, ale nemám čas to skúsiť a musím zistiť, na čo to je. Toto je klasická hyperextenzia, ale horizontálna, čiže zdvíhate akoby nohy hore. Toto je kickback. Toto sú tiež kickbacky. Rôzne varianty, fakt akoby brutál. Tam vzadu je ešte jeden hip thrust od Panaty, Booty Builder hyperextenzia. Tu je leg press v ležmo. Ďalšia hyperextenzia tu na squat, kde si môžete modifikovať akoby aj tú podložku, tú plošinu. Tu je klasická hyperextenzia. Jeden hip thrust, druhý hip thrust, tretí hip thrust. Tu je stroj na hip thrust 4. a 5. hip thrust je tam a ešte 6. je hentam na kladke, čiže extrém. Toto je vyslovene miestnosť, kde odcvičíte celý zadok a je tu asi 20 strojov. Predkop, zákop, nejaké tie serky, super sa to. A pôjdeme na 2 cviky na chrbát, 2 ramena. Biceps, triceps tiež môžeme dať do super série a decid. To je taký full body. Možno to ešte trošku skrátim, ak to už bude too much a časovo, aby sme to dali, lebo teraz už cvičím 45 minút, ale to je len preto, lebo potrebujem si kameru nastaviť do rôznych uhlov, nastaviť si svetlo, nastaviť si mic a to zabere dosť času. I don't flex, I reflect, I don't fear, I dissect, yeah. Every verse got a little confession like... Presúvame sa teda na vršok. Zákopy som nakoniec vynechala, lebo už by to bolo akoby na to bedro dosť. Už som to trošičku cítila pri tých predkopoch, ale fakt, že trošičku. Presne akorát včera sme spolu komunikovali s mojou fyzio a dohodli sme sa teda, že na týždeň, 2 týždne tomu znížim radikálne objem. A pôjdem fakt iba také cviky, iba do takej miery, kedy mi to je príjemné a necítim to bedro, že vôbec. Že potrebujem akoby zredukovať celý ten stres. K tomuto sa chcem potom vrátiť v iných videách, lebo to je téma na dohlbšia a na trošku dlhšie. Takže tlaky, rozpašky, potom niečo na chrbát, biceps, triceps, tasky. Tak tu mám nejakých hypermodulákov. Prosím vás, napíšte mi do komentára, že som to není sama, lebo ja by som si vedela to normálne rameno za hlavu a povedať, že necítim nič. Prvý workset. To je tiež taký ego stroj, ty kokos. I don't flex, I reflect, I don't fear, I dissect, yeah. Every verse got a little confession, like every scar, just a deeper question. Yeah, mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie, I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no mirror, mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie, I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when nowhere disguise. Poďme si dať Q&A z Instagramu, povieme si na nejaké 2 otázky. Zaujímavá otázka. Si nad americkým koučom. Hej, môj americký kouč je práve tu. Erik Benikovský. Čo? Si môj americký kouč. Že som americký kouč je presne
presne tu Erik. Takže americký coach nie. Mala som 2 amerických coachov v roku 2020, v roku 2023 a 2024. Ale oboch sme akoby skipli. Z rôznych dôvodov nezhodovala som sa akoby s ich princípmi. Predsa len akoby je to trošku iná mentalita. Ja nehovorím, že si sú rovnakí, to určite nie. Mám skúsenosť s 2 zahraničnými, priamo americkými. Jeden je Olympian coach a druhý bol vyslovene bikini coach, ale s každým som bola asi rok. Tak mi to neprišlo až tak individuálne, ako som si ja očakávala, preto ja by som potrebovala minimálne také vedenie, aké robím ja. A to som zatiaľ akoby našla len v Erikovi a Erik je takisto veľký pedant na veci. S Erikom riešim veci, doplňame sa. Nie nadarmo nesmú 24/7. V niektorých veciach ma reálne pozná viac ako ja samu seba, pretože ja sa na to pozerám veľmi cez emóciu, potom veľmi racionálne, veľmi neutrálne a on mi do toho vždy vnesie akoby taký iný pohľad. Ďalšia otázka, aký mám tréningový split a aký mám rozložený tréningový split. No aktuálne po včerajšom dni a dnešnom dni veľmi random, ale chcem si zachovať štruktúru 4 silových tréningov do týždňa. Kardio tiež nejaké 4 by feel. Partie som doteraz teda mala rozdelené na nohy, vršok a potom full body Ačko, glutes, shoulders, zadok a ramena. A v takomto nejakom štýle to budem držať aj doteraz, až na to, že trošku zredukujem ten objem na to bedro. Ďalšie otázky si teda odpovieme v priebehu dňa alebo v nasledujúcich vlogoch ďalších. To bude teda všetko z tréningu. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentáru. Vidíme sa teda ďalej vo vlogu. To je riadny kus. A ja chcem, aby sa hýbala. Hýb sa! Dobre, dobre. Ja. Najväčšia halus a story je, že my už máme druhé auto v priebehu týždňa, pretože to prvé, čo sme si pôvodne požičali, sa nám pokazilo nejakým štýlom. Museli sme riešiť, čo ako ďalej. Chvála Bohu, fakt, že chvála Bohu sa nám to stalo na území, kde bývame, fakt, že akoby, ja neviem, možno 40 metrov od nášho apartmánu. Údajne teda, čo vieme, ono začalo dymieť z kapoty. A ja už panika proste hovorím, že ty kokos, že musíme ísť von z auta, lebo to horí, hej, že lebo ono to aj dosť smrdelo. Ber telefón, ber doklady a musíme ísť preč z toho auta, pretože to dymilo z tej kapoty, ty kokos. A prvýkrát v živote sme niečo takéto zažili. Tak sme akoby vybehli von a v priebehu 10 sekúnd sa pri nás zastavili asi 2 ľudia. Strašne boli zlatí a nápomocní, hneď nám donesli vodu, donesli nám, akože vodu do auta, donesli nám veci, čo bolo treba, otvorili sme kapotu, vyriešili sme, povedali nám, poradili nám a tak chvála Bohu to dobre dopadlo a teda... Chladec a kvapalina, ktorá proste ide do motora, keď motor potrebuje chladiť, pretože tu je veľké teplo, tak jednoducho sa nespustil ten ventilátor a it was over. Takže chladec a kvapalina ostala v nádržke a nádržka proste vysičala. That's it. Takže to dopadlo dobre. Že na druhý deň sme hneď volali tej majiteľke, s ktorou sme v kontakte skrz to auto, od ktoré sme mali požičané. A tá hneď akoby pohotovo super hneď reagovala, že no worries, ako nebojte sa, all good a Stretli sme sa, ona si zobrala to pokazané auto a dala nám druhé. V podstate úplne to isté, len v inej farbe. Teraz sme vychytali počasie, lebo sadli sme do auta a ako extrémna búrka ide, ale že extrémna. Hovorím extrémna, pretože počasie na Floride je extrémne v každom slova zmysle. Zatiaľ sme tu 9. deň, musíme potvrdiť teda, že vlhkosť, teplo, dažde a búrky sú fakt, že extrém. No, anyway, chcela som vám ukázať naše auto. Pôjdeme sa previesť, ja vám popri tom akoby poviem niečo o ňom. Nie som úplný autičkár, poviem na rovinu, ale zaujímam sa o autá, ktoré ma zaujímajú. Neviem, či to dáva zmysel. Nápad tohto auta bol Erikov. Musím povedať, že je to fakt, že bomba. Takže jedná sa o Ford Mustang 2013, V6 motor. Ak ma ChatGPT neklame, tak 240 koní by to malo mať. Anyway, je to automat a je to cabrio. Neukážem vám to teraz, pretože prší, ale určite si nájdeme deň, kedy si otvoríme aj tú strechu. Je to také autičko spojené fakt, že so zážitkom. Ty kokos, jaká ide búrka. Čo si? Normálne mi vadí ten dážď. Musela som sa otočiť aj naspäť, vyšla som iba z parkovacieho miesta, lebo je tu fakt, že brutálna búrka. Ide byť ešte brutálna búrka a prší strašne. Takže vidíme sa ďalší deň, keď bude krajšie. Tak toto je extrém.
zaplavené ulice. Another day, another try. Dneska už trošku svieti slnko, ale to len preto, lebo je ráno, je 9:30, aby sme konečne natočili to, čo treba a čo som vám chcela včera dopovedať a ukázať. Ako som začala už včera a myslím, že by sme si mohli potom aj dať dole strechu. Máme ho požičaný teda na mesiac alebo 5-6 týždňov myslím, lenže nám sa už stala taká vec, že máme druhé auto. Toto pôvodne sme nemali mať, mali sme červené, ináč úplne také isté, len červené. To sa nám ale pokazilo. To video, ktoré pozeráte, je natáčané ešte z čierneho Mustangu, hneď potom, ako sa nám pokazilo to červené. Nasledujúce zábery už sú z toho nášho nového, respektíve staronového, opraveného červeného Mustangu, ktorý sme si pôvodne požičali, takže enjoy. Že je trošku lepšie manipulovateľné, alebo trošku mäkšie. Tento Mustang je trošku taký tvrdší, aj keď ideme cez spomalovače, tak je to akoby taká veľká kocka. Je na nižších pneumatikách, tak preto to je asi tak akoby cítiť, nie? Takže máme požičané auto tentokrát. Je to fakt, že praktické, pretože ako som hovorila v predošlom videu, tak keby sa máme dopravovať nejakými liftami alebo taxikmi, tak je to fakt, že aj drahé, ale aj nepraktické a nevedeli by sme sa tak spontánne a rýchlo rozhodovať v nejakých výletoch alebo nejakých trasách a miestach, kam by sme chceli ísť. My sme si požičiavali toto auto z letiska, rovno sme si ho brali a išli sme na ubytko. Čiže si viete predstaviť, po 24 hodinách bez spánku a po mega dlhej ceste do Ameriky sme boli totálne vyriadení, ale že totálne vyriadení, takže Erik šoferoval, ja som navigovala, ja som sa celý čas modlila, aby som ho dobre navigovala. Erik sa celý čas modlil, aby dobre odšoferoval, lebo prvýkrát šoferujeme takéto auto v podstate, že aj silnejšie, aj fakt, že masaker. Celý čas sme sa modlili, aby sme došli na to ubytko. To bol extrém, ešte v tej premávke. 6 prúdovky, Miami, plnka, čiže to bolo 6 večer, takže úplne, že plné cesty. Ale ďalšia vec, čo vám chcem povedať je, že máme červenú. Máme síce na semafore červenú, ale keďže ideme doprava, tak my môžeme ísť, keď zľava nepôjde nič. Ale až na to, že musíme dať plnú stopku a až potom ísť, keď sa presvedčíme, že nič nejde. Na Slovensku by sme nemohli ísť na červenú vôbec doprava, iba ak je tam tá šípka, myslím, že rýchle opustenie križovatky. Sú tie dopravné nejaké pravidlá alebo tak v podstate rovnaké, iba sa to líši nejakými, ja neviem, výnimkami, ako je tá presne stopka, môže ísť doprava aj na červenú. Keď je normálna stopka, musíš vždycky zastaviť, ako aj u nás, ale keď je križovatka, ktorá nemá semafor a je iba stopka na krajnici, to funguje tak, že keď sa stretajú všetky autá v tej križovatke v podstate, tak sledujete, kto prišiel prvý a ten, kto prišiel prvý, má prednosť. A ak by ste si krížili tú cestu, tak potom tam už akoby platia tie pravidlá, že prednosť proti idúcemu vozidlu alebo prednosť sprava, keby ste náhodou prišli s tým autom narovnako. Ale vo všeobecnosti je to tak, že ten, kto príde prvý do križovatky, tak ten má prednosť a ten ide prvý. Rýchlosti sú tu trošku vyššie na určitých úsekoch ako u nás. Sa teda nenachádzate v nejakej školskej zóne, kde by malo byť potom 15. A 15 je fakt, že 20 alebo 30 kilometrov za hodinu. Jazdí sa tu fakt, že šialene. Jedna vec, čo je fakt taká, na ktorú sme si museli zvyknúť, bolo, že tu po sebe ľudia trúbia non-stop, aj bez ohľadu na to, či ste niečo zle spravili, alebo či je nejaký problém, non-stop na seba trúbia. Ale že non-stop. 0,0001 sekundy, pokiaľ nejdete na zelenú. 0,001. To nie je akože sekunda na Slovensku, ale 0,001 sekundy hneď trúbia. Ďalší taký mini nezvyk, by som povedala, je, že semafory máte, ktorými sa riadite vy vpredu. Nedívajte sa tak ako na Slovensku, že nad vami je semafor, ale tu je to mega praktické, že sa pozeráte, ako by tam dopredu je váš semafor, takže je to super, na to si bolo treba zvyknúť, ale asi fakt, že jediná taká najväčší fuck up, na ktorý sme si fakt, že museli mega zvyknúť, bola tá hustota tej premávky, rýchlosť, to, že sa menia pruhy rýchlo, auta tu idú správa, zľava strašne rýchlo. Tým, že sme sa teda hecli, lebo hovorím za mňa aj za Erika, a zase začal trúbiť a naskočila zelená šípka 0,1 sekundy. Je to ďalší akoby skill a je to ďalšia taká challenge, taká výzva šoferovať na Miami a v USA všeobecne. Ja som strašne rada, že sme to spravili, pretože zase to akoby takú tú odolnosť a zase tie nejaké skilly sme nabrali. Samozrejme treba byť vždy obozretný všade. Jo. Takže vidíme sa na káve.
Kaviareň sa volá Kréma Gourmet Espresso Bar, myslím. A je po celej Miami Coast, aj trošku akoby viac od pláži. Takže kto ste alebo budete na Miami, určite vyskúšajte túto kaviareň. Brutálne jedla, čo sme videli, tu robia. Robia tu celodenné raňajky, naložené koláče, croissanty. Fakt, že mega všetko. A majú tu hlavne cappuccino, takže tam, kde je cappuccino, vieme, že je dobre. Takže tu je dosť akoby takých tých európskych kaviarní, by som povedala. Takže win-win. Remember me, said you'd be my heart's home. Guess you were biting your tongue to go. Oh, I really should've known. Toto nevymyslíte. Toto nevymyslíte a nenaplánujete ani keby chcete, ani keby nechcete. Zase sa nám pokazilo auto. Teraz toto druhé čierne auto. To prvé sa nám pokazilo červené, čo som hovorila v predošlom videu. Dostali sme čierne, toho istého Mustanga, len čierneho. A aj to sa nám teraz posralo. Shit happens, to sú staré auta. Ale staré auta majú dušu, len tá duša občas vrzga. Tá duša občas opustí to auto a potom Sa vráti. sa vráti naspäť. Čakáme, čo sa ide diať a čakáme na majiteľku, kým nás príde utiahnuť a vyriešiť túto situáciu. Takže super, zatiaľ máme skóre 2-0. Výhoda rentingu je to, že keď si rentnete auto, není to vaša starosť. Proste zavoláte. Čo budú s tým robiť, to je na nich. Teraz pre zmenu nám nič nedymí, ani nepanikárime, tak ako prvýkrát. Začali na ňom padať otáčky, tak zvláštne, ako keby išlo, neviem, na menej valcov alebo tak a no už to je vypnuté, ale zasvietila tam kontrolka, kľúča. Takže to je také, že zvláštne, no. Prevodovka robí hrozné divné zvuky a úplne tak tým autom tak trasie, že trhne a potom nič. Potom zase trhne a potom zase nič. No, anyway, my sme teraz boli týždeň odpálení, takže sme po týždni boli niekde vonku, cca, lebo už nám je lepšie, boli sme chorí. A proste zrovna dneska sa nám zase musí pozerať auto. Zrovna dneska shit happens. No neviem, či je dobrý nápad otvárať okna, lebo je vonku také teplo, že... No keď bude na čierne auto pražiť slnko s zavretými oknami, tak to bude horšie podľa. To je pravda, asi sa radšej vyzlučím. Dobrý nápad. Yeah? Hello? Hi, how you doing? Perfect. I'm on my way to pick up the red car with my brother that is like 20 minutes from me, and then he will be on your way to drop the car. So 45 minutes? Yeah. Okay. You got the address, right? Okay. Good. We will wait there. Thank you, I appreciate it. Okay, perfect, thanks.